Ahojte! Ahojte! Dostali sme od vás tip na jeden traktor. Hráškovo-zelená farba v kombinácii s bielou a červenou. Asi viete, o aký traktor sa jedná. Poďme sa spolu naň pozrieť. Claas Axion 800 je moderná séria traktorov, ktorú poháňa 6-valcový motor FPT NEF6 s objemom 6,7 litra, ktorý dosahuje výkon až 295 koní a krútiaci moment 1276 Nm pri modeli Axion 870. Motor spĺňa emisnú normu Stage 5 vďaka systému SCR a oxidačnému katalizátoru, čo zaručuje nízku spotrebu paliva. Prevodovky C-Matic a Hexashift ponúkajú plynulú jazdu a optimálny prenos výkonu. Prevodovka C-Matic umožňuje presné nastavenie rýchlosti od 0 do 50 km za hodinu bez prerušovania ťahu, zatiaľ čo Hexashift ponúka automatické radenie prevodov. Hydraulický systém s prietokom až 205 litrov za minútu je ideálny na ovládanie náročného náradia. Zadný trojbodový záväz má nosnosť vyše 10 000 kg, predný záväz unesie viac ako 5 000 kg. Kabína je vybavená dotykovým terminálom s 12-palcovou obrazovkou, ktorá umožňuje intuitívne ovládanie traktora. Štvorstĺpiková konštrukcia kabíny zaisťuje panoramatický výhľad, odpruženie kabíny a prednej nápravy prispieva k pohodliu obsluhy. Traktory Claas Axion sú ideálnym riešením pre farmárov, ktorí hľadajú výkon, spoľahlivosť a moderné technológie pre efektívne hospodárenie. Claas Axion potvrdzuje, že je ozajstná klasa medzi traktormi. Čaute! Čaute!